Dobrý deň, milí diváci. Dnes máme ve studiu veľmi vzácného hosta. Až ze Slovenska za námi přijel Michal Drianik. Ahoj, Michale. Ahoj, ďakujem. Uh, Michal je autorem dvou knih. Spisovateľ, fitnesstrenérem, autorem uh, motivačných videí, videí a firmačných videí. A děláš toho spoustu. Mm -hmm. Řekl bys nám na začátek, aby sme sa se seznámili s diváky, Takou akoby krátkou cestu, jak si sa k tomu všemu dostal? Ja som začínal cvičiť už, keď som mal 17 rokov, kvôli tomu, že sa som mnou rozišla priateľka a ja som sa chcel páčiť iným babám. A ako som tak cvičil, tak nerastli mi len svaly, ale aj moje ego. A veľmi ma to tak hnalo dopredu, chcel som byť stále silnejší, väčší, až prišlo jedno bum, keď som šplhal po lane som si povedal, že stačí, lebo už som nevládal, len malo 8 metrov. A ako som tak šplhal posledný krát a potom som išiel dole po lane, a to ide vždy tak cez jednu ruku, mm -hmm. tak som cítil, ak mi niečo trhlo v ľavej ruke. Zišiel som dole, pozrel som mu ruka taká zvednutá, tak to vysela, som ju mal ohnutú v lakti a že to je pohode, to som si len presilil. Prišiel som domov a pomaly, ak sa ti tá ruka odkrvuje, lebo keď cvičíš a si taká prekrvená, tak necítíš toľko zranení. Mm -hmm. A, ale ak sa tá ruka odkrvila a ja som sa osprchoval, tak ja som sa tou rukou už nevedel ani umyť a nič. Tak zistil som, že to bolo dlhšie ako na 3 dní oddychnúci. Začalo ma to veľmi trápiť, pretože my sme si akurát s kamarátom rozbiehali web stránku o cvičení, chcel som si v tom vybudovať veľkú kariéru, takže pre mňa to bolo niečo také veľmi dôležité. Prikladal som tam takú vnútornú dôležitosť a tam to asi aj celé krachlo a malo prísť. To som dostal takú facku od života, pretože som nič nemohol zrazu robiť a jediné, čo som mohol robiť, bolo očividne čítať knižky, pretože som buď iba sedel v robote za počítačom, tam som väčšinou nemal čo robiť, alebo som proste mohol ísť niekam von, alebo tak, ale nemal som kamarátov, tak mamina mi kúpila knižku Cesta pokojného bojovníka od Dana Milmana. Tu som prečítal ako prvú, alebo jednu z ako prvých a potom som ďalšie knihy od Dana Milmana čítal. Potom som čítal knižky od Robina Charmu, mnich, ktorý predal svoje Ferrari a knižky, ktoré tomu nasledovali. A som sa tak nad tým zamýšľal, že wow, to sú také pekné myšlienky, také každodenné. Teraz odstupom času viem, že to sú také tie základné knižky, ktoré asi každý na tejto ceste prečíta alebo väčšina ľudí. Ale ďakujem za ne. Áno, ďakujeme za ne. A sú krásne. A v takej tej jednoduchosti je krása, sa k týmto knižkám rád vraciem. A potom som čítal knižku Zázrak alebo Kľúč od Rondy Birne. A sedel som tak na lavičke a tam v tej knižke bolo napísané, že ďakujte za to všetko zlé, čo sa vám stalo, je, k niečomu vás to priviedlo, je to nejaký dar. A ja tak sedím na tej lavičke, že wow, ďakujem. Ja, ja vďaka tej zranenej ruke, ktorú som si natrhol na štyroch častiach, Uh, čítam tieto knihy, tieto nové myšlienky a mňa to začalo tak, ako keby vnútorne prebúdza, začal som byť viac zvedavý po týchto veciach a v jednej z tých kníh som prečítal niečo o meditácii, o meditovaní a často som to čítal o tom a z detstva som si pamätal iba, že nemedituj nad tým toľko a takéto reči, ako ju u nás kolovali na Slovensku, neviem, ak to máte v Česku, tak ja som nevedel, čo je meditovanie. Uh -huh. A v tej knihe som prečítal jediné, čo bolo, že iba sadni si do kľudu a iba utiš svoje myšlienky a proste buď uvoľnený. Tak ja som tak začal, doma som si sadol, zavrel som oči, že idem meditovať, spočiatku veľa myšlienok, až tie myšlienky prestali chodiť a ja som zrazu uvidel nejaké farby, začali nejaké svetlá ku mne prichádzať, nejaké oko som videl so zavretými očami, zlakol som sa toho, ale na druhý deň som to skúsil znovu a to bolo možno potom nejaká dokopy piata meditácia, keď som už ležal na posteli a nad bol som videl veľmi veľa farieb v izbe. Bol som sa doma, akurát to som mal asi 21 rokov vtedy. A až také nejaké oko farebné vystúpilo z tých, z tých farieb všetkých, čo boli na mne a začal ma vťahovať do seba a ja som pomaličky cítil, že aha, ja už nie som iba to fyzické telo, že je tu niečo viac, pretože ja som bol nad tým telom a to telo bolo pod mnou a ja som pomaličky keby vstupoval medzi galaxie, to boli pre mňa také pocity. A potom som meditoval stále viacej, stále krajšie zážitky. Občas som videl nejaké rôzne možno entity, alebo tak by to niekto nazval, rôzne, rôzne zážitky, rôzne pocity. A potom som prišiel k tomu, že som našiel na YouTube typka, alebo pána z Ameriky, Elliot Hals, a ten veľa cvičil a veľa točil takých videí o, o meditovaní, o tom, ako byť chlapom vo svete, o motivácii. Snažil sa ľuďom ukázať takú, takú správnu stránku života podľa jeho osobnej filozofie. On si čítal knižky tiež od Oša, od Ralfa Valda Emersona, od Alana Vaca, všetko také, čo zaujímalo aj mňa. Ale on o tom točil na YouTube a točil aj o cvičení. A ja si hovorím, že Wow, super. Ja točím takéto videá o cvičení, pretože už vtedy sme točili o cvičení videá, ale chcel by som aj takéto nejaké, pretože mne to veľmi pomáhalo v takých ťažkých časoch, čo boli pre mňa vlastne také aj depresívne obdobia, alebo som nemohol cvičiť. To zranenie trvalo rok a pol a vtedy pre mňa cvičenie znamenalo veľa, veľa som začal chudnúť, proste stále som vyzeral menej tak, ako som chcel vyzerať a potom som pochopil, že to bolo iba také moje vnútorné ego, že chcem nejako vyzerať. A pri jeho videách som si povedal, že ja chcem takéto niečo dať ľuďom, motivovať ich do života, inšpirovať ich, ukázať im takúto stránku života, takú svetlejšiu, a vtedy som si povedal, že ja začnem, že chcem byť prvý na Slovensku a že začnem. Bolo to ťažké, pretože zo začiatku som začínal točiť videá dole v pivnici o 5 ráno, a kým ešte celý činžak spal, nech ma nikto nepočuje, lebo som sa hámbil. Takže teraz, keď s odstupom času pozerám tie videá, tak sa na nich tak zasmiem. Ale som ďačný za to, kam som sa dostal, pretože um, za ten čas som vydal dve knižky. A ktoré pomohli veľmi veľa ľuďom, pretože ľudia mi denne píšu, akí sú radi, že, že im knihy pomohli. Takže je tam nejaká tá spätná odozva od ľudí. 250 videí som stihol natočí, medzi ktorými sú aj nejaké tie vedené meditácie a baví ma to stále viacej a stále viacej energie tomu môžem venovať, za čo som veľmi vďačný, takže takto akože v skratke a som, som prišiel k tomu, čo robím teraz. Tak, moje telo, môj chrám, s čím ja osobne veľmi souzním a pracujeme na tom. Mm -hmm. uh, potom bereš v potaz, že my ako telo sme duše? Doplníš mne? Jak to máš tý? Áno, áno, kľudne. Um, veľmi súhlasím s tým, že veľa ľudí buď žije v tele, alebo sú moc takí rozlietaný niekde hore. Pretože ľudia v dnešnej dobe sú buď úplne, že ich zaujíma iba, čo sa deje, materiálny svet čo ide v telke, ako vyzerajú. A potom sú ľudia, ktorí sú veľmi rozletaní. Ja budem iba meditovať, ja budem iba duchovná bytosť. A snažím sa prepojiť tieto dve sféry a uvedomiť si, že nie som len toto telo, som aj duša, som niečo viacej, ale v tomto svete mám predsa aj mysel na to, aby... takže som tu ja, duša. Je tu aj mysel na to, aby som aby som na niečo mohol premýšľať, niečo tvoriť, pretože sme tvorivé bytosti, ktoré našimi myšlienkami naozaj tvoríme, našimi zámermi na svet. Ale mám tu aj telo, v ktorom žijem a ktoré mám používať, v ktorom, v ktorom si mám vychutnávať túto skúsenosť, nazývanú život. A veľmi veľa ľudí zabúda aj na to, na, na to naše fyzické zdravie, ktoré je veľmi dôležité, pretože ak nemáme zdravie, tak nemáme nič. A bez toho nášho zdravia si môžeme myslieť, že my niečo zvládneme a tak. Alebo ležíme napríklad v nemocnici a uvedomíme si, že ja nemôžem nič bez toho, aby som bol zdravý a náš život skončí skore, než mal skončiť, pretože sme nepočúvali napríklad volanie nášho srdca, nešli sme si za našim poslaním a skončilo to nejakou akože pohromou. Takže ja sa veľmi snažím prepojiť aj, aj to duchovno, aj s tým fyzickým telom. Pretože veľmi cítim, že aj keď viacej cvičím alebo viacej vnímam svoje telo, aj to telo mi niečo rozpráva, aj to telo mi vie povedať skrz tie pocity, choď tam, sprav hento, zjedz hento jedlo, miesto tam toho jedla, choď už spať alebo choď už meditovať. Proste, ak sa naučíme počúvať to naše telo, tú našu vnútornú intuíciu, ktorá je s tým prepojená, tak naozaj zistíme, že to je tým kľúčom v našom živote. A moja prvá knižka sa volá rozvia rovnako telo aj mysel. Mm -hmm. pretože to je kľúč k tomu šťastnému životu, keď darmo budem namakaný, keď som hlúpy a darmo budem nejaký veľmi inteligentný, keď som slabý fyzicky. Takže áno, je veľmi dôležité to prepojiť dokopy. Máš o, nejaké typy, nebo rady, na čo, jak začať? Jak začať? <laughs> Veľa ľudí si myslí, že tým, že som tréner, tak si myslím, že každý by mal veľa cvičiť, každý by mal veľa chodiť do fitka a drtiť veľa činky a robiť nejaké extrémne diety, ale to vôbec nášmu telu bohato postačí, aspoň z môjho pohľadu, áno, všetko, čo pohovorím, sú moje názory, mm -hmm. tak nášmu telu stačí, keď ideme proste na ja ňom raz za týždeň si zabehať, zaplávať si, trošku si zadrepovať, spraviť nejaký plán, nejaké brúšaky, proste dať tomu telu aspoň nejaký ten základný pohyb pretože žijeme v takej modernej dobe, že žijeme v mestách. Ale keby žijem napríklad v dome a stále sa starám o záhradu, ako napríklad moji starí rodičia, moja, moja babka s dedom, tí majú 75 rokov a vyzerajú výborne, sú vitálni, zdraví, silní ľudia, pretože sa stále každý deň hýbu. Lenže keď sa pozrieme aj koľkokrát na 50-60 ročných ľudí, ktorí žijú v meste a nič nerobia, tak vyzerajú staršie než tí ľudia, ktorí sa hýbu. Takže nášmu telu naozaj netreba nejaké extrémy. To je zase behne z extrému do extrému. Samozrejme, keď ma to baví, tak to budem robiť toľko, ale fakt stačí si zaplávať, zabehať, ísť na bicykel, proste mať nejaký pravidelný pohyb minimálne raz do týždňa, taký dvakrát je úplne ideálne. Trošku aj to telo potrápiť, dať, dať mu pocítiť, že, že je živé. Pretože to telo by sme mali používať, aby, aby žilo. Keď prestávame cvičiť, tak nás začne boli chrbát, začne nás bolť kríže, kolena, bedrá, telo celko tak odumiera. Ty si říkal, zmínil si, že si fitness trenér. Áno. Měl si někdy zkušenost s člověkem, který chtěl cvičit, ale ne pro svoje tělo, ale protože chtěl dosáhnout nějakých svalů. Nebavilo ho to, takže tam vlastně stav té mysli byl, že to potřebuje pro něco a ne pro svoje zdraví. Fungovalo to? A toto nefunguje. Ve veľakrát to vidím. Keď mi príde nejaký nový klient do posilovne, a príde s tým, že ja chcem takto vyzerať. A ja, že prečo chceš tak vyzerať? Pretože chcem byť krajší. Alebo, alebo tak niečo. Že, uh, ten nie je tam taký vnútorný zámer, že človek sa chce cítiť lepšie, proste chce začať robiť niečo so sebou pre, pre seba. Mm -hmm. Ale je tam ten zámer taký, že chce to robiť pre okolie, skrz to ego, že čo si o mne myslia, alebo som tučný, alebo nepačím sa druhým ľuďom tak vtedy to veľmi rýchlo opadne. Taký človek spraví 5-10 tréningov a prestane. Mm -hmm. Vo väčšine prípadov, nehovorím každý. A, ale niektorí ľudia si tak na, na tej ceste, ako, ako seba budujú, tak zistia, že budujú seba a mali by budovať seba a nie to okolo. tých ľudí to začne potom baviť. Takže a, fakt taká tá myšlienka, že chcem zmeniť svoj vzhľad len preto, aby som sa páčil okoliu, je úplne taká, taká prchká, taká neuchopiteľná. Mm -hmm aké je to myšlienka, chcem byť zdravý, chcem sa dobre cítiť a to pekné telo je odmena za tú moju drinu alebo drinu v úbovcovkách, pretože veľa, veľa ľudí tu toto to cvičenie berie ako niečo hrozné, pretože majú to zle nastavené. Uh, nevzdelaní tréneri, ktorí je veľmi veľa, no, 90% trénerov si dovolené tvrdí, že sú nevzdelaní, pretože tvrdia ľuďom, že musia mať nejaké tvrdé diety, slaní nastavujú cvičenie a potom pre ľudí je to, je to stres, je to niečo nepríjemné. Práveže ja sa snažím ľudí učiť stravovať sa tak, aby to bolo pre nich príjemné, aby sa nemuseli obmedzovať, aby vedeli, čo môžu a čo by nemali, aby sa vedeli rozhodnúť tak, tak viac ľudsky mm. a rovnako cvičenia, aby bolo zábavné, ale aby v tom cvičení cítili nejaké tie posuny. Takže často ľudia si zle nastavia tie ciele a potom častokrát im tréneri zle nastavia samotné cvičenia, samotné stravovanie, od ktorého keď upustia na nejaký čas, tak hneď vidia veľké zhoršenie. Mm -hmm. je, že, že niekto veľa schudne, je super spokojný, presne dodržia nejakú tú extra dietu a zrazu nás pribere niečo. Takže uh, ide fakt o to správne nastavenie v hlave, o tých cieľoch a o tom, o tom zámeri, čo máme a za akým to robíme. Je i dôležité, aby nás uh, to cvičenie bavilo? aby sme dělali aktivitu, ktorá je s náma nejak spojená, ve ktorej sme spokojení. Áno, samozrejme, pretože ja by som nechodil cvičiť, keby ma to nebaví. Nechodil by som do fitka a potom niekto povie, a mňa nebaví nič. <laughs> a taký, kto to povie, nevyskúšal všetko. Mm -hmm. Proste ten človek nebol behať, nebol na bicykel, nebol plávať. A je veľa štýlov cvičenia a osobne si myslím, že neexistuje človek, ktorý má fyzické telo, lebo to má každý, ktorého by nebavila fyzická aktivita nejaká, v ktorej by sa nenašiel. Vždy existuje niečo, čo by nás bavilo. Či už je to bojový šport, skupinový šport alebo, alebo nejaké rekreačné športovanie, vždy je tu niečo, čo by nás bavilo, len treba mať chuť to nájsť. Pretože ak nemám chuť to nájsť a budem hneď hovoriť, no, tak nič, nie, mňa nič nebaví, tak to v živote nenájdem. A takým ľuďom ja sa nesnažím dohovoriť. Ja som zpočatku som býval taký, že som sa ľuďom snažil trošku otvoriť to myslenie, ponúknuť nové myšlienky, ale ja keď vidím na človeku nezaujem od začiatku, ja nejdem ďalej. Proste, ak je to osoba, ktorá to má vtedy prijať, tak to príjme. Ak nie, tak nech si ide ďalej, ja nikoho nenútim. <sík> Takže tak. je podstatné, aby nás bavilo cvičenie to, čo robíme. To je super. A ešte mi k tomu napadá jedna otázka. No. Když cvičím, co je pro mňa takový ako pocit, že už nemám mít dál, samozrejme zapojujú telo, cítim nejakou bolest ale mám mít sama přes sebe, Nebo... Vy si tým chceš Áno, áno, že kde je tá hranica, kde máš skončiť. Jo. A zase je tu o tom, že idem športovať iba preto, nech sa cítim lepšie, nech som zdravá, skonči, kedy chceš. Choď si na polhodinku za a na polhodinku za behať. Sprav to raz za týždeň pravidelne a ešte si nájdeš nejakú inú aktivitu, doma si polhodinku zacvičíš. A stačí, ak to chceš iba, iba pre to zdravie, pre, pre to vedenie, vnútorné vnímanie toho, že naozaj niečo s tým telom robíš, pracuješ a dávaš mu nejaké impulzy, vtedy nemusíš hľadať nejaké hranice. Mhm. Ale keď si to zamiluješ, že naozaj zistíš, že sa niekam posúva, že stála nejaká nová výzva pre tebou, tak musíš prísť k tej hranici, kde je to fakt nepríjemné, kde to, kde to už boli, kde nezvládáš. Spraví ešte malinký kúsok hore, lebo iba tak sa posúvame. Svaly nerastú v posilni, ale až potom, uh -huh. vždy, keď to prekonáme. A toto je na cvičení krásne, pretože vždy, keď prekonám nejakú, napríklad novú výzvu, alebo že tam nejaký crossfitový tréning, alebo ideme boxovať a ja proste vydržím dlhšie, než som vydržal tréning predtým, tak budujem tú svoju vnútornú motiváciu, ale nie len to, ale aj svoj rešpekt k voči samému seba. Ale uh -huh. ak som to správne povedal, Re rešpekt k sebe samému Takže i nejakú sebelásku. Áno. A sebe úctu, ruku áno. v ruce. Áno, treba sa, treba sa lúbiť. Málo ľudí sa lúbi. Ja prídem pre a poviem si, Myško, lúbim ťa. A vidím okolo, aký fešák. pretože ak sa, ak sa nebudem mať rád, nebudem sa lúbiť, a ja, ja sa stále budem vidieť škaredý, tak ja sa nikam neposuniem. Ani, mhm. ani v tom cvičení. Niekedy príde nejaký klient, čo je proste fakt, že vyslovene tučný a príde za mňa sa nedarí schudnúť, ja som osoba, ktorá nikdy neschudne. Ja si s tým človekom sadnem a opýtam sa ho na jeho životný príbeh. Nepoviem mu, povedz mi svoj životný príbeh, ale začnem sa ho vypýtať a zistím, že tá osoba si stále hovorí, že nie je, dosť, nie je dostatočná, že je škaredá, že vždy bude škaredá, ja budem vždy tučný, my to máme všetci v rodine, tak mm. taký človek bude stále, dokým nezmení to svoje myslenie. Ale mal som aj klientov a mám klientov, ktorých trénujem už dlhšie, ktorí boli takí ale boli ochotní zmeniť sa vnútorne, zmeniť ten svoj vnútorný pohľad, prestali to brať ako nejaké trápenie a začali sa brať tak viac takí, akí sú. Vedeli, že ten stav je iba dočasný, pretože všetko vo svete je dočasné, dokým tomu dávame našu pozornosť. A začali dávať pozornosť tým zmenám. Začali dávať pozornosť tej láske, začali dávať pozornosť nejakým tým vnútorným víziam, aby sa k tomu mohli uberať. Takže ak sa budem vnímať škaredy, tak budem škaredy. Ak sa začnem vnímať krajší, tak budem krajší. A minimálne pre seba. Akože, veď celé je to tu o nás. Ako, keď prídeme ku tomu sklonku nášho života, podľa absolútne nezáleží na tom, čo si o, mňa, o mne niekto myslel pred desiatimi rokmi. A záleží na tom, aký ja mám pocit z môjho života. A fakt, ja chcem mať pocit z môjho života krásny, pretože mňa nebaví sa hnevať, mňa nebaví byť smutný, mňa nebaví mať nejakú úzkosť, depresiu. Mňa to proste nebaví. Mm -hmm. Keď sa niekto opýta, prečo ja som stále nejaký taký šťastný, veselý, ja som mama ja svoje dni, ale, lebo mňa prestal baviť sa hnevať, mňa to fakt nebaví, takže ja to nerobím. Ty máš YouTube kanál Michal Dianik, na ktorom máš spoustu krásnych videí, jak motivační, tak afirmační, ako už sme zmiňovali. A v jednom si zmiňoval, že uh, tyhle ty negatívne pocity řešíš meditací. Mm -hmm. A popisala si tam krásny príklad s vlakem. Podelil by si sa s diváky. Každá myšlenka, ktorú si myslíme, v nás vyvoláva nejaké pocity. Tie pocity sú buď pozitívne alebo negatívne, každý z nás ich vie rozlíšiť. Lebo niektorí si, ľudia si navykli myslieť negatívne, že už ani nevnímajú, že myslia negatívne. A teraz si predstavme, že sme na nejakej neutrálnej rovine a začne si myslieť pre príklad niečo zlé, pretože toho sa naša ľudská mysle rýchlo chytí, začne si myslieť niečo, čo vo mne vyvoláva negatívne pocity. Takže väčšinou je to niečo, čo, nedo, nedo uh, niečo, čo nedosiahne, niečo, čo, čoho sa pojím, alebo strach z budúcnosti, alebo niečo, za, za čo sa cítim vinný za minulosť, niečo, čo mi je nepríjemne. Tak pocit, tieto pocity, sa začínajú nabalovať, začínajú byť stále silnejšie. A tá myšlienka, tá pôvodná, priťahuje k sebe stále viacej myšlienok, ktoré sú Veľmi podobné tej prvej myšlienke. A stále tie negatívne pocity sa na seba nabalujú stále viacej a stále viacej sa rozbiehajú. A to je ako vlak, ktorý je rozbehnutý nejakým smerom. Povedzme, že tu sú nejaké kolanice, tu je nejaký vlak a zo začiatku stojí. Ja mu začnem prikladať palivo. Ten vlak sa začne stále viacej rozbiehať, ja tam stále pridávam viac tých negatívnych myšlienok, ktoré vo mne vyvolajú negatívne pocity a ten vlak ide veľmi rýchlo. A potom je veľa ľudí, ktorí chcú zrazu začať myslieť pozitívne, ale nejde to, pretože ten vlak je príliš veľmi rozbehnutý a ten sa ťažko zastaví, niekde narazí a spraví nejakú pohromu. Ale keďže, keď si ľudia uvedomia v sebe nejaké myšlienky, že áno, ja, ja naozaj myslím, pretože málo ľudí si tie myšlienky uvedomuje, veľa ľudí si ani neuvedomujú, že nejaké myšlienky majú. Ale keď si ich uvedomíme, uvedomíme a začneme s nimi vedome pracovať, začneme s nimi niekam, niekam ich posúvať, tak ten vlak môžeme pomaličky spomaliť a otočiť jeho smer. Je veľká chyba, keď ľudia sa snažia zrazu myslieť pozitívne, pretože to nejde. Potom prídu pod nejaké moje videá a napíšu, pozitívne myslenie nefunguje, mne sa nedá, alebo je to nemožné, nejde to. Pretože aj ak mám nejakú rozvírenú myseľ, trápi ma niečo, tak darmo si ja sadnem na 15 minút a začnem meditovať, pretože tie myšlienky ukúľni bude veľmi ťažké. A všetko je to na našej pozornosti a to je to isté s tým, či sa mám rád, či sa nemám rád. Ak začne dávať pozornosť pekným veciam, či už je to iba vďačnosť za to, že je tu tento pohár vody, že fakt som vďačný za to, že môžem piť, že žijem v krajine, kde je pitná voda, tak aj to je už zmenenie pozornosti. Už nemyslím na to, čo, čo ma trápilo, pretože v jeden moment môžeme myslieť iba jednu myšlienku a je iba na mne, ktoré myšlienky budem myslieť. Niekto povie, myšlienky si myslia mňa, ale myšlienky si nás nemyslia, my si ich vyberáme. Oni tu lietajú okolo nás a je len na nás, ktoré myšlienky dáme pozornosť a ktorým smerom pohneme vlak, ktorý hýbe našim životom. Takže my sme vlastne opravdu strujci svého šťastia. Áno, <laughs> my sme strojca, strojcovia svojho šťastia. A potom niekto povie, že ty si naozaj myslíš, že všetko si tvoríme vo svojom živote. Ono znie to niekedy tak priťahnuté za vlasy, že keby je to úplne 100% pravda, ale ja si skoro myslím, že je nejaký osud, nejaká životná cesta, ktorú my ako duše sme prišli na tento svet vykonať alebo zažiť. A potom sú tu nejaké aspekty nášho života, ktoré si vytvárame našimi myšlienkami podľa toho, či myslíme negatívne alebo pozitívne. Ale potom je tu ešte aj nejaký samotný život, alebo nejaký boh, alebo nejaký vesmír, ktorý nad nami stojí a dáva nám do života nejaké skúsenosti, ktoré my môžeme vnímať ako negatívne. Lenže následne, keď ubehne nejaký čas, my ich začneme vnímať, že dobre, že sa to stalo, lebo vďaka tomu som teraz tu. Alebo vďaka niečomu, čo sa stalo, sa môj život zmenil, aj keď ja som to vtedy vnímal negatívne. Často ľudia vnímajú veľmi negatívne rozchod s partnerom, sú vtedy veľmi smutní. A potom o rok majú iného partnera a za toho partnera sú vďační, že ho majú. Je to vďaka tomu, že sa ro rozišli s tým, kvôli ktorému sa kedysi trápili. Mm -hmm. A Steve Jobs kedysi povedal takú myšlienku krásnu, že... Tie bodky, ktoré vytvárame v našom živote, čiže každá udalosť je nejaká bodka, toto, že sa tu teraz rozprávame, je nejaká udalosť, tak ja si dal nejakú bodku na mapu. Mm -hmm. No že ja nevidím, čo tá bodka teraz znamená. Ja postupujem tým životom a až potom spätne sa viem pozrieť, čo všetky tie bodky udalosti v mojom živote znamenali. Či už boli negatívne alebo pozitívne, všetko sú len udalosti a my im prikladáme nejakú dôležitosť. Nejakú svoju emóciu. Mm. Takže stane sa nejaká pohroma, nejaká katastrofa. A všetci to berieme automaticky negatívne, keď my sa nezamyslíme nad tým, že to môže byť aj pozitívne. Aj keď tam napríklad sa stane zle veľa ľuďom, napríklad niekto zomrie, nám sa to zdá ako negatívne, lebo my na to pozeráme iba z tohto sveta. Lenže my v skutočnosti nevieme, ako tieto veci môžeme vnímať, keď sme niekde inde než teraz tu v tomto tele. Mm -hmm. Takže všetko má na tomto svete podľa mňa nejaký zmysel, nejaký význam a je len na nás, či to príjmeme tak, ako to je, či budeme tento život pozorovať. Jim Carrey hovorí, že on má nejaký pocit, že on sa na život iba pozerá a a príma ho taký je, aký je a to je život. Proste, to je život. No, teďka je docela aktuální téma uh, hořící polovina světa, hořící hmm. Amazonie, hořící Sibiř a tak dále. Mohlo bys nám k tomu říct pár slov, když uh, když uh, ty události můžou být i pozitivní? nebo negatívny. A... Ako na to pohlížiš ty? Spočiatku ma to dostalo. A ja mám veľakrát také, že keď je niečo naozaj také silné, že niečo znamená, mňa to chytí a ja sa aj fakt deň, dva, tri, ako keby v úvodzovkách, utápam v takých negatívnych pocitoch z toho, pretože ja vnútorne sa netrápim, nenadávam, že sa to deje, ale snažím sa na druhej strane aj hľadať riešenie toho problému uh -huh. alebo vysvetlenie toho problému, čo sa deje. Takže vždy sa snažím pozerať na to, že kam to vedie, prečo sa to deje a tak. A potom som si uvedomil, že my vlastne také väčšie veci vytvárame kolektívne, nie ako jednotlivé. Vec. Takže vďaka jednej osobe nezhorí celý les, ale vytvárajú sa takéto veci kolektívne. A potom som si uvedomil, že predsa oheň je obrovský živel, je to, je to silný čistiaci živel. A tým, že horí polka sveta, áno, je to zlé, skres to, že budeme mať menej kyslíka, môže, sa zhoršiť aké by život na tejto planete, ale práve, že možno sa veľa ľudí uvedomí, prebudí a vybudujú sa niekde inde zelené, niekde sa inde obnovia lesy. Napríklad v Etiópii vysadili 350 miliónov stromov a to je obrovské číslo. India je, je im hneď za chrbtom a Čína vytvára nový svetový rekord. Takže áno, tomu, že, alebo kvôli tomu, že zhorí prales, je to zlé, Možno inde sa vybuduje nejaký nový prale, ktorý o niekoľko storočí bude prales pre iných ľudí a vďaka tomu sa prebudí veľké množstvo ľudí. Ja dôležitosť ekológie v našom živote som vždy nejako vnímal, ale nie až tak, ako som to začal vnímať po týchto požiaroch. Ja nehádzam flintu do žita a myslím si, že sa ľudstvo prebere, že sa, že sa teraz viacej začneme spájať, začneme viacej robiť pre tú našu planetu, pretože už musela prísť nejaká bodka za tým všetkým. Nemohli sme to tu devastovať do nekonečna. Teraz viacej ľudí sa preklopí na tú stranu, kedy si uvedomia, že nemusia jesť toľko mesa, nemusia používať toľko plastových obalov, môžu aj zasadiť nejaké stromy, môžu aj zbyhnúť nejaké odpadky zo zeme. A to sú malé zmeny, ktoré každý môže v nás sám urobiť, ale potom majú veľký dopad na našu planetu. Mm. Takže ja to beriem tak, ako to je, že to je ale beriem to tak, že sa prebudzame a že tá planéta vie, čo robí. Planéta vie, že sa otáča. Planéta behá okolo nejakého svojej dráhy, po ktorej má behať. Tento svet je taký inteligentný, len my si to neuvedomujeme. My si myslíme, že sme páni tohto sveta a pritom celé je to tu tak dokonale prepojené, že sa tu dejú veľké veci stále, ale my im nerozumieme. Nemôžeme im rozumieť, pretože my sme takýto prťaví oproti tomu všetkému, čo tu je. Skúšal si sa na tú planetu nacítiť? Co, jak, e, jako, jak to ona cíti? Nebo proč, proč se to na ní takhle deje? Ja som sa neskúšal napojiť na planetu. Ja veľa komunikujem so svojím strážným anielom. Uh -huh. A keď som sa s ním tak rozprával alebo vnímal ho, tak on ma tak upokojil, zasmial sa nad tým, že ma to trápi. Normálne proste pobavil sa na tom. A ja mu hovorím, volám ho Mark, <laughs> ja hovorím Markovi, že nesmie sa na tom prosím a povedz mi, alebo ako to mám vnímať. A on mi povedal, že ono to bude v poriadku, zem sa pretvára, menia sa energie na tomto svete, pracuj tak, ako pracuješ naďalej, aby sa tento svet mohol meniť pozitívnym smerom. Mm. Že on ma tak upokojil, by som povedal. Cesty k sobě každý večer v 9 hodin pořádají hromadnou meditaci s tým záměrem, aby požáry byly uhašeny. A setkala som sa se s názorem, že niekto ty meditácie jako svrhnul ze stolu, a vyjádřil se tak, že pokud nepůjdeme fyzicky s belíkem vody hasit, takže vlastně nikdy nepomáháme. S tím názorem se úplně tak by mě zajímal na to tvůj názor. Stačí teda rozvíjet sám sebe, nebýt ho stejný k zvířatům, k lesu, nebo jak, to máš ty? Podľa mňa človek robí už veľa len tým, že si uvedomí, prečo sa dejú tie požiare, napríklad prečo ich ľudia zakladajú, že je to napríklad kvôli dobytku, kvôli hovedzemu mesu, že je to kvôli palmovému oleju, kvôli krmnej soji, že prestane robiť veci, ktoré podporujú pálenie tých lesov a potom tým, že sa zameriame na uhásenie požiarov alebo skorej vybudovanie novej prírody, skôr než možno nahásenie, tak robíme veľa, pretože... Podstatnejší je ten dažď, ktorý príde, než to, že my vezmeme nejaký kýblík a prídeme tam niečo oblievať. Tie dážde, ktoré tam vieme sformovať, tie sú o mnoho silnejšie, než to, že my by sme tam išli fyzicky pomáhať. Takže to, že ja tam fyzicky nie som, neznamená, že ja tam nie som. To, že som tam dušou, svojou myslou, svojou silou, je viac, než som tam len fyzicky. Keď tam prídem fyzicky a len tam nariekam, tak robím ešte horšie, než to, keď tu budem sedieť a budem to vnímať pozitívne. Takže to je môj názor. <laughs> Ďakujeme. Michale, na začiatku si zmínil, že si autor dvoch knih. Mohol by si nám je predstaviť? Říct, o čom si psal? Co ťa k tomu vedlo? Moju prvú knižku som vydal v roku 2017. A volá sa Rozvierom na aj mysel. A ta kniha vznikla úplne, podľa mňa, úžasne. Ja som bol akorát po tréningu a išiel si po obede pospať trošku na 10 minút. A ako už vieme, keď si trošku človek pospí, tak ako keby ukludne všetky tie, tie rozlietané myšlienky, tie rozlietané um, energie. A keď vstaneme, tak staneme taký čistý. Na chvíľku, kým nezačneme premýšľať nad tým, čo mám urobiť, čo sa stalo, a, alebo čo by som mal niekedy spraviť, alebo sa niečo bojím, sme taký čistý a vtedy príjmame informácie. A ja si myslím, že keď človek pravidelne medituje a snaží sa byť taký otvorený myšlienkam, otvorený impulzom, tak prichádzajú vtedy, kedy majú prísť. A ja som stal s takým pocitom, že ja napíšem knihu. A potom, že ak sa bude volať. A zrazu rozdiel rovnako telo aj mysl. Napísal som si názov, a na druhý deň som si sadol za stôl a napísal som si témy, o ktorých budem písať v knihe. A išlo to tak prírodzene, tak ľahko. Ja som sa potom rozplakal, že spravím niečo nádherné. Knižka sa písala veľmi jednoducho. Proste ako keby, ako keby to bola úplne bežná činnosť, ktorú robím každý deň. Knižku som napísal, keby to čistý čas trvalo to možno 3 dní. A samozrejme vydávala sa pol roka, pretože zháňal som vydavateľstvo, zháňal som niekoho, kto mi s tým pomôže. Nakoniec som zistil, že si knižku nám vydať sám na vlastné náklady, pretože vydavateľstva majú naozaj čas, kým sa ozvú a kým si niečo vyberú. Takže to bola moja prvá knižka, tá bola také, také načrtnutie nejakých tých myšlienok, ktoré som chcel odovzdať ľuďom hlavne na Slovensku, aby, aby uvideli, že je tu aj niečo viac než len, než len tento bežný svet a potom ubehlo čas a ja som si povedal, že vydám druhú knihu ktorá sa bude viacej zaujímať o, o to naše vnútro, o tú našu silu myšlienok o, to naše, o tie naše zámery ktoré, ktoré tvoria náš život a o to ako si vlastne našim vnútrom vytvárame náš svet a knižku som nazval Umenie života pretože podľa mňa je naozaj umením života prijať ten život taký aký je naučiť sa pracovať so životom, naučiť sa ho vnímať a a to je, to je to, čo som chcel dať ďalej ľuďom, pretože veľa o tomto točím videí a ľudia chcú vedieť stále viacej. Takže ja som sa do tých knih na, um, snažil dať čo najviac, aby som tým ľuďom dal čo najviac, aby naozaj dostali do rúk nejakú knižku, ktoré sú zhrnuté naozaj všetky myšlienky, ktoré sú podľa mňa podstatné. Pretože častokrát sa stalo, že som niečo prečítal alebo pozrel si nejaké video, ale za tým bolo ešte veľa otázok, ktoré vo mne ako keby vyplývali na povrch, že človek povedal, že toto spravíš takto, ale nepovedal tam, že po ceste zistíš toto, toto, toto. To. A ja som to chcel dať ľuďom celé dokopy, aby naozaj mali nejakú, nejakú v úvodcovkách brožúrku, ktorou sa môžu riadiť. Takže to je tak skrátke o, mo o mojich dvoch knižkách. Nechcel som nikdy písať niečo obrovské, niečo tučné, nejaké veľké romány. Chcel som dať ľuďom skôr nejaké také praktické návody, ktoré mne reálne pomohli, ktoré mne reálne zmenili život. Pretože ja keď sa pozriem na môj život, ak sa rozvinul za posledné dva roky, tak to je neskutočná zmena. Pretože ja som žil negatívne, bol som stále smutný, mal som málo peňazí, nemal som kamarátov, podľa mňa som nemal žiadne vedomosti. Celkovo som žil taký život, aký by som mu v živote nechcel žiť, ale som za vďačný, pretože ma priviedol tam, kde som. Môj život sa vo všetkých smeroch posunul výrazne dopredu. Mm -hmm. A vďaka tomu, že som objavil tieto myšlienky. Spolupracoval si s Markem, s tým Markem na tvorbe knih? Áno, určite áno. Ale to som zistil až postupom času, keď som zistil, ako sa s ním môžem rozprávať, ako sa s ním môžem zhovárať. Pretože ja mám také miesto u nás na sídlisku, kde by máme taký park, kde sa prechádzam a raz som započul nejaký hlas, nejaký dotyk na mojom chrbate sa obzriem a nikto pri mne. A zrazu som zistil, že ja si môžem komunikovať, že on mi odpovedá na moje otázky, veľakrát mi pomáha. Pre veľa ľudí je to také sci-fi, hey? ale keď to človek naozaj zažije, tak potom zistí, že je to pravda. Pre mňa to všetko bolo veľmi zvláštne, dokým som tieto veci nezažil na vlastnej koži. Takže uh, on mi pomáhal a nadiaľ mi pomáhal, len s tým našim anielom sa musíme rozprávať, musíme mu venovať našu pozornosť, pretože on tu je, ale on nám nepomôže, dokým my ho o to nepožiadame. To je taký náš kamoš, s ktorým by sme mali budovať nejaký vzťah. <sík> Jak podľa tebe ovlivňuje meditácia náš každodenný život? Ja som nahral asi 7 vedených meditácií a nejakých možno 5 afirmačných videí a tie tie veľmi, veľa ľudí začína stále viacej zaujímať toto meditovanie, pretože človek, keď začne meditovať, objavuje sám seba a lepšie k nemu prichádzajú tieto nové myšlienky, nové pokroky v živote a keď meditujeme, máme vysoko svoje vibrácie a potom k nám môžu, môžu prichádzať veci, ktoré odpovedajú tým vibráciám, ktoré vysielame. Pretože ak nonstop žijeme v nejakom úplná svete, stále sú naše myšlienky rozlietané a nemáme aspoň tých 15 minút na to usporiadanie, tak sa nemôžeme čudovať, že náš život je chaotický. Ak si budeme stále chaoticky premyšľať, každých 20 sekúnd na niečo iné, tak to potom zodpovedá nášmu životu. A ľudia častokrát, veľa ľudí je takých, že oni odmietajú skúsiť nejakú silu myšlienok, odmietajú zmeniť svoj život, odmietajú meditovať a potom nech sa nečudujú, že sa ich život nemení. Ale ak si reálne nájdeme chvíľku na seba, tak reálne môžeme náš život meniť. Ja som nahral také video, že test, otestuj vesmír, otestuj vesmír, takže ti naozaj dá to, na čo myslíš. Nahral som video, kde som rozprával ľuďom a navádzal ich na to asi 3 minúty, ako si zhmotňa do života svoju gumenú kačku. O tom, aby videli gumenú kačku. A o tom môžeme natočiť tú krátku, dvoj-, minútovú vedenú meditáciu. A je to naozaj stranda. Predstavil som si gumenú kačku a naozaj som ju získal úplne zvláštnym spôsobom. A potom som to nahral o tom videu, ako si to ľudia môžu zvizualizovať a mne každý deň ľudia posielajú odfotené gumené kačky v ruke alebo niekde na fotke, <laughs> že aha, mám gumenú kačku, za deň mi príde 2 až 5 správ s gumenou kačkou. To, <laughs> to je taká zaujímavá vec, ktorú môžeme na konci nahrať. Určite, super. Zmínil sa, že máš sa svojí priateľkyni e-shop. Co tam všechno môžeme najít? My sme si záležili e-shop goodvibes.sk, a táto myšlienka nás tak zrastla, že bože, chceli by sme niečo také, také svoje, v čom, v čom môžeme ako keby ukazovať našu prácu, dať do toho nejakú lásku, kúsok seba a dať to ďalej ľuďom. A tak nás lákali veľmi liečivé minerály, tak sme z nich začali vyrábať náramky, prívesky alebo celé drúzy a to tam ponúkame u nás vlastne na e-shope. A s tým, že každý náramok je naozaj jedinečný, pretože priateľka ich krásne kombinuje, dáva tam prívesky z chirurgického ocele alebo niečo, aj dáva možnosť zo striebra, a vytvárame také jedinečné náhradelnéky, náramky, ktoré, ktoré k nám prídu ako taká čistá inšpirácia. Takže máme taký jednoduchý, voláme to náš spirituálny obchodík, kde si ľudia nájdú nájdu také veci, ktoré, ktoré, ich, ktoré im aj pomôžu v živote, pretože každý minerál má nejaké vlastnosti. A snažíme sa pristúpať aj ekologicky k našim baleniam, takže začali sme používať zrecyklované materiály, ktoré sa dajú ďalej recyklovať. Používame papierové pásky, kartónové balenia a plasty používame iba vtedy, keď nám prídu s nejakým tovarom a my ich nechceme hneď vyhodiť, ale použijeme ich ešte raz na zabalenie, takže vôbec nekupujeme už nejaké plastové obaly alebo niečo, čo zbytočne znečistuje našu prírodu. To je super. Yeah. <laughs> <laughs> je. Ešte mi tak napadá, jak pohlížíš na hojnost. Co to vlastne pro tebe znamená? V, v tvém videu si zmiňoval, že niektorí lidé mají staré nastavení, že peníze kazí človeka, a tak dále. Mm. Určite to všichni známe. Áno. Jak ty na to pohlížíš a co bys nám třeba poradil, jak to změnit? Ano, veľa ľudí žije tak, že Vlastne prvých 6 rokov nás vo živote formujú rodičia a spoločnosť úplne doslova a potom tomu ešte prikladáme, keď ďalej tie veci vnímame a ďalej si ich rozprávame. Veľa ľudí si hovorí, že peniaze nerastú na strome, čo nerastú, hej, ale... A, alebo že získať peniaze je drina, alebo úspech je drina, alebo byť bohatým nie je pekné, alebo že peniaze kazia charakter človeka, lenže peniaze len ten charakter odhalujú, nekazia ho. A vlastne len ten strach z chudoby je už chudoba samotná, pretože ak sa o niečo obávam, tak toho budem mať stále menej, pretože to od seba keby odháňam, pretože ja nechcem mať niečo, čoho sa obávam, preca, mm -hmm. alebo tak by som to vnímal. A tvrdá práca, ako to niektorí ľudia opisujú, že je len tá práva, ktorú máme mať, lenže ak ja pôjdem do bane a budem tvrdodreť, dosiahnem ja nejaký úspech, nejakú, nejakú odmenu? Asi nie. A nemáme v živote robiť niečo, čo nám je nepríjemné. A áno, ja veľa pracujem, tvrdopracujem, proste všetky projekty, ktoré mám rozbehnuté, sú nazvané nejakou tvrdou prácou, lenže nie je to niečo, čo nenávidím. Nechodím do práce, ktorú nenávidím. Ja robím všetko, čo mám rád a peniaze sú len forma energie ja ak budem na túto energiu pozerať ako len na nejakú energiu, ktorú, ktorú dostávam a potom za niečo vymieniam, tak zistím, že to nie je také ťažké, ako to je. Proste nemusím sa trápiť, môžem mať to v živote viacej. Ja by som začal sa pozerať na peniaze ako na nejakú formu energie. A ak začnem viac meditovať napríklad a my sa viac pozitívne, tak tej energie môžem mať viacej, pretože viacej vysoké energie dávam preč. Ale keďže budem stále pozerať na peniaze ako na niečo, škaredé, niečo zlé, tak ja to nemôžem mať, pretože ja vo, svojom vnútri nechcem mať pri sebe niečo, čo je škaredé, niečo zlé. Takže ono vo väčšine prípadov stačí, keď ľudia začnú na peniaze pozerať aspoň neutrálne. Ak majú s nimi veľký problém, tak na ne nemyslieť vôbec. Pretože vždy, keď myslíme na niečo, s čím máme negatívne skúsenosti, tak sa vždy budeme cítiť negatívne a nesme ako keby pripravení na tie nové vibrácie. A každý, kto chce, kto chce viacej peňazí, by si mal naozaj uvedomiť, že peniaze sú len energia a oni nie sú nič zlé. To je akože fakt uh, téma podľa mňa na veľmi, veľmi veľa uh, rozprávania. Ja som mal tiež s týmto keď problémy a bol v kuse, že počú, ja nemôžem ísť ani na kofolu, ja nemôžem ísť ani na pizzu, pretože som mal úplne zle platenú prácu, ale časom človek zistí, že dostane od sveta len toľko, koľko dá von že keď začne tvoriť nejakú hodnotu pre ľudí, tak aj tá hodnota vo forme peniazy sa mu bude vrácať naspäť. A hlavne som sa prestal báť o peniaze. Vždy, keď som sa bál o peniaze, tak odo mňa odišli. Keď som ich začal príjmať iba tak zbežne, takže akože, že je to príjemná vec, je to súčasť nášho života, tak k mne začali prichádzať kedysi, viac než rok dozadu. Som doma tak sedel a vravím si, že vesmír mohol by si podporiť nejaké tie moje videá nejakou finančnou odmenou. Chcel by som novú techniku, nov, nový notebook a takéto veci, tak som to začal brať ako takú hotovú vec, že ma vesmír odmení, pretože mi iba dá peniaze na to, čo mňa baví robiť. A tak som si pozeral na schvál nejaký nový notebook a zhruba za týždeň, dva mi napísala nejaká fanúšička, že ahoj Michal, ja ťa podporím, dám ti tisíc eur na to, aby si mohol ďalej točiť videá. Vieš, wow, to rýchlo funguje. Ja som sa naozaj s tou ženou stretol, sadla ku mne do auta a ja tam sedím, pozriem na ňu. Ona pozrela na mňa a je, že to vážne. Ona, že to vážne. Prišli sme k, bankomatu, vyťahla 1000 eur, dal mi 1000 eur a bolo vybavené. Takže naozaj, keď sa človek naučí s tými peniazmi hrať vo svojich myšlienkach, tak to ide jednoduchšie. Ľudia nemajú zadané vo svojej hlave, koľko chcú peňazí, koľko chcú zarábať. Ľudia si povedia, ja chcem byť bohatý, ale koľko je to bohatý, koľko chceš mať mesačne, čo si chceš všetko dovoliť a hlavne, čo pre teba znamenajú peniaze. Pre mňa znamená mať peniaze, znamená slobodu. Takže keď neviem myslieť priamo pozitívne na peniaze, tak budem, pred, budem si predstaviť myšlenky slobody. Slobody cestovania, slobody jedenia, môžem robiť čo chcem, kedy chcem. Takže tu ide iba o to, čo tá vec pre nás znamená a musíme sa zamerať na tie pocity, ktoré tá vec pre nás vyvoláva a keď budem viacej tých pocitov vo sebe, v sebe hľadať, vyvolávať, predstavovať si, tak potom môžem mať aj viacej tých prostriedkov, ktoré mi pomáhajú dosiahnuť tie pocity, ktoré ja si dokážem vnútorne vyvolať. Napríklad pri meditovaní, vizualizovaní, hocičom. Jim Kerry si napísal falošný šek na 10 miliónov dolárov, kedy si dávno a dal tomu 5 rokov, že sa to splní napísal presne, kedy dostane 10 miliónov dolárov a stále si predstavoval, že on bude slávny herec, bude proste úplne slávny a bohatý. Dostal 10 miliónov dolárov za film Blbý a Blbší presne na deň, presne vtedy, kedy on si napísal ten šek. Takže treba požiadať ten vesmír presne o sumu, dať tomu nejaký čas, predstavovať si to a byť otvoreným možnosťam, ako k tebe môžu peniaze príjmať, prichádzať pretože ľudia majú veľa krv iba, že peniaze môžem dostať iba z roboty, iba týmto spôsobom, alebo môžem ich iba vyhrať v nejakom eurojackpote, lenže tých spôsobov je veľa. Ja by som nepovedal, že mi napíše nejaká fanúšička, že ahoj, dám ti tisíc eur. tým, že som sa nezameriaval na to, akým spôsobom tie peniaze dostanem, tak som ich dostal. A presne približne takú sumu, ako som chcel. Říkal si, že si to máme vizualizovať, ale akoby to pustiť. Ale pak je je druhý extrém, buď na to lidi pořád myslí a ako, chtějí si to násilím přitáhnout. Ano, ano. Anebo jenom sedí doma, nejme tomu, u televize, přejú si to, ale nedelají nic proto. Áno, <laughs> áno. Nemôžeme si niečo prijať a ďalej je sandwich a popcorn a pozera telku. Jasné, pre naše sny treba niečo robiť, lenže je zlé niečo robiť a nepredstávať si pekné veci a zase ja, je aj zlé si chyba predstávať nič nerobiť. Treba počúvať tie impulzy Treba navnímať, čo by som asi mal ísť robiť. Mal, mal by som zavolať nejakomu kamarátovi, s niekým sa stretnúť, začať nový projekt, začať robiť to, čo, čo by som chcel robiť. Treba sa seba opýtať, čo by som v živote robil, keby peniaze nehrajú žiadnu rolu. Pre mňa to bolo kedysi, že by som cvičil a to, čo videá, tak ja som to počúval, ja som to začal robiť. Zo začiatku prvé dva roky, ja som nevidel možno ani cent, ale ako čas ubiehal, tak mňa tieto veci začali viac menej živiť a pomaličky sa plní tá vízia toho všetkého, čo mám. A najkrajšie na tom je, že ono to ani nie je o tých cieľoch, ktoré si my zadávame, ale o to, o tom, akou osobou sa my staneme počas tej cesty. A vždy, keď prídeme k nejakému cieľu, my si vytičíme nový. To neexistuje žiadna taká finálna destinácia našich cieľov. Vždy chceme viacej, pretože sme tvorivé bytosti aj naozaj na nás, čo budeme robiť. Ak niekto bude iba žiť bežný život, tak nech nečaká nejaké nadpriemerné výsledky. Ak sa budem správať priemerne, budem mať priemerný život. Ak sa budem správať tak nadpriemerne, budem sa brať ako nejaká hodnotná bytosť, že som slobodná bytosť, tak taký bude aj môj život. Lenže no, samozrejme, chce to čas. Ten čas môže byť aj 2, 3, 5 rokov. Chce to dávku úsilia, chce to nejakú tú drinu, tú prácu, ktorú musíme urobiť, aby to k nám mohlo prísť. Ja si myslím, že nič nedostaneme len tak, ale musíme na to správne myslieť, lebo aj to je už vnútorná práca, práca na sebe samotnú je veľká a musíme niečo aj fyzicky samozrejme robiť, len treba zistiť, čo to je. <hým> Mohla bych ťa požádať na závier ako rozloučení s diváky, aby si nám ukázal meditaci, nebo jak to nazýváš? Na tú gumenú kačku? Áno. Áno, dobre. Takže uh, každý, kto máte záujem, vyskúšať si zvizualizovať gumenú kačku do vášho života. Ja viem, že to znie vtipne. Môže to byť čokoľvek, s čím sa, človek nestretáva bežne, každý deň, takže ak máte niekto gumenú kačku, vyberte si niečo iné, napríklad bubny alebo kiwi. Tak sa teraz na minútku, dve, tri uvoľnite. Zavrieme si oči, môžeme to všetci vyskúšať. Zavrieme si oči a pomaly vsaďte svoju mysle iba do takého čistého, prázdneho priestoru. Zhlboka sa nadýchnite a vydýchnite. V tomto priestore si na chvíľu predstavte miestnosť, ktorá je vášmu srdcu blízka. Takže môže to byť vaša obývačka, spálňa alebo vaša detská izba. Vsaďte sa do tohto priestoru a uvedomte si, že ste v tej izbe, ktorú máte radi a v ktorej vám je pohodlne a príjemne. Teraz sa vo vzduchu objavuje gumená kačička. Táto gumená kačička je stále k nám bližšie a bližšie. Vystierame pred seba ruku a začíname sa dotýkať tejto gumenej kačičky. Držíme ju v ruke. Pomaly ju chytíme pred naše oči a pozrieme si ju z jednej strany, z druhej strany. Uvedomujeme si, aká je krásne žltá, aký má oranžový zobáčik, aká je na dotyk, cítime jej tvar, cítime jej hlavičku, krídla. A teraz ju môžeme stlačiť, ona vie aj pískať. Je nádherná. Ďakujem za to, že mám túto gumenú kačku. Niekto z nejakokoľvek vtipne, toto úplne stačí. A každý, kto to spravil poctivo a nemyslel na nič iné, tak do, do, týždňa, do dvoch, buď mu niekto o tej gumenej kačke zrazu povie nejakým zvláštnym spôsobom, alebo ju bude mať v rukách, alebo ju niekde náhodne uvidí. A vtedy si uvedomíte, že ste túto gumenú kačku pritiahli do vášho života. Michale, ďakujeme. Ja ďakujem. Přeju ti, aby si bol pořád takhle šťastný a spokojený. A třeba zase niekde na Ďakujem. Tak.